Ahojte, zdravím vás. Nachádzame sa v Rumunsku na jednom štrkovisku nedaleko od mesta Arad. Je toto vlastne začiatok videa. Sám som nevedel, že či sa tu nakoniec nejaké video podarí natočiť, nakoľko prvých 5 dní som bol bez záberu, bolo to bez žiadnej ryby. A viac vám nechcem prezrádzať, takže prajem príjemné sledovanie a hádam sa vám bude aj toto video páčiť a podarí sa niečo pekné zostrihať, lebo sa mi podarilo fakt uloviť neuveriteľné ryby. Poďme na to. Ukážeme si teda úspešnú montáž, ktorá sa skladá z fluorokarbónu, z dvoch tungsténových ťažítoch, niekto pekne leží na dne, tungsténový antitangle, tiež aby to bolo ťažké, pekne to sedí na dne, háčik vo veľkosti 4, vlastne táto montáž sa volá D-rig, na háčiku na tomto obličku je mikroobratlík, na ktorý pomocou bitefossu už pridávam len boilies, v tomto prípade Big C cheeseburger, a aby som to nadľahčil, nech tá guľa pekne vedľa toho háčiku takto vlastne len tak plance, tie opatrné ryby nech to nasajú, tak tam dávam popku, presnejšie Ronny Pop-up, novinku na túto sezónu 2023 príchuti chili mango. Takže na túto montáž som zatiaľ chytil všetky ryby a nástrahy tam dávam Big C-čko s chili mangom a v druhom prípade G2-ku so Scopexom CC, tiež Ronny Pop-up. Takže toto funguje, zatiaľ je to 100%, ani jedna ryba sa nevypla, takže super. Brutálne sa to dneska rozbehlo po tých 5 dňoch a prepisujem si v Rumunsku osobák, kapor, ktorý má skoro 25 kg. Nádherný šupík, zmenil som miesto, prišla 20 a teraz takáto bomba. Neuveriteľná ryba. Plav. We'll be right back.
ukážeme si vývážku. Prvé dni som chytal presne v tejto zátoke oproti, čo teraz vidíte na videu. 5 dní bohužiaľ bez záberu, tak som hľadal fleky potom ďalej, rozhodol som sa to zmeniť. Teraz tu som si našiel takýto malý hrb, viem, že to je vidno na tom sonare. 3,7 voda padá mi tu dole do peťky a úplne vrchbovne 3,5, taká jemná vlastne. Nie by som to nenazval hranou, ale on sa to tak znižuje. A presne odtiaľ to mi začala tá ryba jazdiť. Takže skúšam tento flek a idem to teraz opäť položiť. Tak uvidíme, že či to nejakú rybu aj dá. Zatiaľ mám na konte krásne ulovené ryby. Rozbehlo sa to po tých 5 dňoch, jak som zmenil tieto miesta. Teraz je tu vidno ten malý kopček. Presne takéto fleky vyhľadávam úplne, že čo najmenšie vlastne také hránky alebo kopčeky. A vyšlo mi to a funguje to, chvála Bohu. Takže idem sa snažiť to položiť. Ako krmenie používam Partikel. Teraz momentálne vyvážam Big C-čko, dve lopatky Partiklu a asi cca 2-3 hrste toho Big C-čka. Zatiaľ to funguje, rybám to chutí, takže paráda. Takže ako som spomínal, Big C-čko s tou kukuricou, montáž je už položená. Takto si to len rozkrmím a potom padám na breh. Ďalšia nádherná ryba. Už to je neuveriteľné, že 5 dní nebolo nič a teraz za doobedia 20, 24,60 a 23,5. Ďalší, tento raz na G2 s Rony Popkou. Skopek CC. Brutálna ryba. 23,60. Neskutočné. Ešte raz si ho ukážem. Takýto pupkáč. Nádherné ryby zo štrkoviska v Rumunsku. Bomba. Ani sa mi nechce veriť, že takto sa to rozbehlo. Životné ryby. Mám tu ďalšieho bombardéra. Štvrtá ryba. S hranicou 20 kg. Ale zatiaľ najbojovnejší. Toto som ešte nezažil hodinu na vode. Už som si myslel, že to bude sumec. Ale je to nádherný boháň. Takýto bombardér. 20 kg. Nádherná, dlhá ryba. Poriadny valec. Zobral G2 s popkou. Rony Popka z Kopec CC. Tak dlhá zdolávačka, z denkovi som udice pomotal. Ale podarilo sa ho nakoniec vybrať. Brutalita.
mám ďalšiu krásnu rybu. Opäť na Big C-čko. S Rony Popkou, Chili Mango. 23,60. Nádherný šupík. Kto by to povedal po tých prvých 5 dňoch, že takto sa to rozbehne. Bomba. Vidieť, chvalíme, končíme týždeň preč. Prežili sme vlastne, prežil som fakt zaujímavú. Prvých 5 dní som bol bez záberu. Kolega Zdenko chytil jednu 18,5. Na ten 5. deň som to všetko zmenil. Opustil som miesta, ktorým som veril, vlastne v zátoke. Bohužiaľ, odtiaľ sa mi nepodarilo spraviť záber. Tak som našiel niečo iné v strede vody a popri brehu, takých 30 metrov od brehu, a vyšlo to, začalo to fungovať. Takže chvála Bohu, podarilo sa mi chytiť 5 rýb, z toho jedna ryba bola taká hraničná, 19,90 až 20, potom ďalšia bola presná 20, ďalšia ryba tam bola 23,5, 23,6 a 24,6, takže brutalita. Podarilo sa nám fakt pochytať krásne ryby. Takže hodnotím túto výpravu za úspešnú a uvidíme teda čo na budúce. Za mesiac ma čakajú preteky, potom ešte dve výpravy na Maďarsku Háronfu na Zelené peklo, takže hádam, bude sa dariť aj tam. Takže teda pozdravujem vás všetkých na záver z Rumunska. Končíme.